Uprostred vstupnej miestnosti stojí socha zakladateľa múzea, pána profesora Samojeda a jeho obľúbeného vtáka. Sochy sú zahalené, aby sa nám na ne neprášilo. Takže pozor, slávnostné odhalenie. Ďakujeme. Presná podoba pána profesora sa však bohužiaľ nezachovala. Takže tu môžete vidieť, ako pán profesor pravdepodobne vôbec nevyzeral. Čo vlastne o ňom vieme? Ako malé dieťa. Bol vraj veľmi milý. No, pozri. Pán profesor! Ale poriadny paskudník to bol. To nie. Bol veľmi citlivý. No len sa pozri. No, pozri, maličko. Aha, naozaj. Au, au, pustite nos. Au, pustite nos. No. Paskuda jedna. Keď trošku podrástol, bol veľký vymyselník. V škole stúpal učiteľkám na palce. No počkaj, veď ja ťa dorazím. A aký bol len zvedavý. Vyťahoval zo zeme dážďovky na a jedol ich. No, a tak mu rodičia a iní vychovávateľia nehovorili inak ako ty lotor, ty lagan, ty loptoš, ty nespratník, ty pačmaga, ale hlavne ty paskuda. Nie, Simonke, vám hneď predvedieme, ako pracuje uchokuk. Takže pozor. Priložíme uchokuk k uchu a kukneme doň. Milá Simonka, teba musia ťahať za ucho najmenej 10-krát denne. Asi trošku neposlúchaš, no, ale toto, tak ja aspoň zatlieskajte, keď už má také lopuchy. Čo to treba? Uška, maličké, malinkaté. Môžeš si sadkať, ďakujeme. Zatlieskajte jej. Hej, ďalší prístroj, takzvaný gebuľovízor, ten je už trošku zložitejší. Vladko, ty začneš o chvíľku veľmi intenzívne premýšľať, áno? Ale neboj sa nič, dnes ti tvoja myšlienka neufičí z hlavy von, nevyletí, ako obyčajne, pretože za pomoci tohto prístroja sa všetky tvoje myšlienky premietnú sem, pozri sa, na túto obrazovku. Ach, ja ubohá, chudobná starenka. Sama musím vláčiť túto tašku plnú mliečka, čerstvej šumky, sladučkej čokolády a exotického ovocia a zeleninky. Joj, no. Jejda, veru, že sama. Hopla, no tak poď, ďalej, jaj, au, au. Dobrý deň, ubohá chudobná starenka. Ako sa len hrbíte pod ťarchou tejto preplnenej tašky. Urobím dobrý skutok a odnesiem vám ju. Vladko! Ty si hotový aniel. Hotový aniel je ten Vladko. Hotový aniel. Ďalší prístroj sa volá mľaskomer. Mľaskomer. Čo myslíte, čo sa meria s týmto prístrojom? Mľaskomer. No čo? Mľaskanie, no jasné, áno, samozrejme. Mľaskanie. Deti, predstavte si, že držíte v rukách veľký kus chutného a šťavnatého melónu. Keď povieme teraz, začnete ho jesť napríklad takto, že... Jasné, však. Každý má v ruke melón. Máte melón? Všetci majú v ruke melón. No, to nemá rád, tak môže kukuricu. Tak, melón, pripravený. Kukuricu, vyberte si. Pozor. Teraz. A papáme. A všetci papáme. Nepočujem, mľaskáme pekne. Môžu sa aj rodičia pridať, výborne, papkáme, mľaskáme. Áno, nech sa páči. Tak, výborne. Stop, stačí. Čo? Ela, vidíš toto? To je fantastický výsledok, deti. Vy ste iba prasiatka číslo 2. Raz, 2, áno. No. Celkom maličké. Takéto mľaskanie nie je nebezpečné. Dá sa vydržať. No, lenže na svete žijú a budú žiť detiská, ktoré mľaskajú naozaj príšerne. Ako sa mľaskanie liečilo v dávnych dobách, dozviete sa z teraz veľmi starej a vzácnej knihy z čias, kedy prababičkám vašich praprababičiek začali vypadávať mliečne zuby.
V jednom mestečku chlapec žil, ktorý mal taký čudný zvyk. Hrmotne mľaskal pri jedle, sused bromžil a robil krik. Jeho láskaví rodičia nenašli nikde pomoci. Poradili sa s múdrcmi a trápili sa do noci. Jedného dňa sa otecko posadil a napísal list. Drahý pán felčiar Kostižer, Doktor Kostižer, vy musíte k nám i hneď prísť. i hneď prísť. Kostižer písmo prečítal, rýchlo vstal, vôbec nelenil. Utekal pomôcť rodičom, chlapčeka prezrel, vyšetril. Napokon vážne vyhlásil. On má smrteľnú chorobu. Čože? To jeho strašné mľaskanie privedie všetkých do hrobu. Kostižer ihlu vytiahol a v mihu ústa zahašil mu. Nemohol chlapček viacej jesť, lekvárnet, koláč, slaninu. Teraz sme sa ocitli v miestnosti, ktorá sa volá... Miestnosť, ktorá sa volá Izba špinavej vaničky. Tak. Nie vaničky, Nie? Aničky. Pardon, jasné. Izba špinavej Aničky. No. Anička. Jaj, pardon. Tak. No. Anička. Bolo to celkom milé a slušné dievčatko. Lenže... Jaj, člup! Joj, voda je studená a mokrá. Utopím sa. Presne tak. Anička sa nechcela umývať. Najradšej zo všetkého sa váľala po zemi. Aha. Na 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 na. Vytrela každý kút svojej izbičky. Hopla! Skrátka bola ako prasiatko, ufúľaná, špinavá, no a... Fuj! Poviem vám, niekedy dokonca aj smradľavá. Jej starostliví rodičia ju pravidelne umývali. Na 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 na. Necháme ju, hej. Tak to poď. No, prosím. Dobrú noc. Lenže zbytočne. Dobré ráno. Dobré ráno, otecko. Dobré ráno, mamička. Pre pána kráľa Anička, ako to zase vyzeráš? Čo si robila v noci? Som si zase celá ufúľaná a špinavá. Tak znova. Čo len povedia ľudia? Že sa o teba nestaráme? No, že si s tebou nevieme poradiť. Že sme všetkému na vine? Že sme, hádam, aj my ufúľaní a špinaví. Pozri sa, otecko, na to. Aha. Akí rodičia, taká dcéra. Čistá A voňavá. Dovidenia, otecko. Ahoj, Anička. Ahoj, mamička. Ahoj, moja, ahoj. Ja utekám do školy. Čože? Pripraviť sa? Anička, neutekaj. Pozor. Spadneš a zašpiníš sa. Štart! Dnes sa porozprávame o domácich zvieratkách. Videl už niekto z vás napríklad prasiatko? Áno, ja som videla prasiatko. Tuto Anička je pekné prasa. Samozrejme, Anička. Kedy si sa naposledy umývala? Asi na Vianoce. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Chlapci. Ticho.
No, Anička, musím sa pozhovárať s tvojimi rodičmi. Čakám ich dnes po vyučovaní. Čo budeme robiť? Ja za to nemôžem. Ja sa predsa umývam. V našej rodine sa všetci umývajú. Naozaj všetci? Áno, všetci. A čo strýko Pitka? Ten, čo býva v chlieve, ha? Tak ale veď strýko Pitka už dávno v chlieve nebýva. Vraj ho odviesli smetiari. Počkať, ale v tom prípade je chliev prázdny. Čo si to tí dvaja tam šušocú? Háda ma nechcú zase umývať, alebo česať. Čo ak ma chcú presťahovať do kúpeľne? No, Anička, nechcela by si sa presťahovať do chlieva? Do chlieva? No. A nebudem sa tam musieť umývať? Nie. A budem sa môcť várať po zemi, koľko len budem chcieť? No áno. No tak teda, dobre. A tak starostliví rodičia presťahovali Aničku Do do chlieva. chlieva. Občas ju navštívili, doniesli jej rezňa, buchty, ale von ju už nikdy viac nepustili. A preto pozor, aby sa aj z vás nestali takíto ufúľanci a smraďochovia. Milé deti. Kým bol Tonko malý, rodičom jeho lenivosť vôbec neprekážala. Poď, mami, ticho, nezabuď ho hlavne, hej? Tiško, áno. Nezabuď ho. Jo, čo robíš, ticho? Aha, náš Antonín sa už vyspinkal. Ty môj bacuľko. Pampušik. Valibuk. Už viem, otecko, náš Antonín je určite hladný, deti, hladný. Ja, no tak rýchlo, mamička. Áno. Prines Tonkovi niečo Áno, áno. pod zubok. Áno, už je to tu, no, Tonko, ochutnaj veľkú tortičku, pusu? Tonko. Tak, Aha. No, chutí? Že sa pýtaš, ako vždy Tak, chutí. dobre, tak za mamičku do jednej nožičky. Tak, do jednej. A za otecka Do druhej Ňam, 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 ňam. nožičky. A Tak. za babičku. Ňam, ňam, šup ňam. s tým tam. A za deduška. Mňam, ňam, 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 ňam. Je, aha. A za princeznu. Šup s tým tam. Ňam, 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 ňam. A za Ježibabu? A neboj sa to, no. no. Bána na koláče, no. Strachov Počkaj, prsten, tak, no. Tono. Ukáž ešte pusinku utrieme. No, pekne Tono, tak, Tono, utriem čo mu. to robíš? Tono, moje chlapáče, Tono, to je mamička, pustíš ju! Tono! Raz, 2, 3, 4, 5. Tak hádam, stačilo, nie? Dobrý je ten chlapček, však. No, zlatý. Pravda, že áno. Čo je? Čo je? Už viem. Náš Antonín sa chce určite hrať, otecko. Jasné. Hrať. Tak ľahké. Na kozmonauta. Áno, Poďte. takto. Na koníka. Zase na koníka. No Tak tak dobre, poď, no. mamička, poď, keď Jejda, nech to chce, vydržíme. poď. No poď. Poď, no, No, tak poď, poď. A hijo heta na koničku do Prešova po pšeničku. Hijo heta, hijo heta. Hijo heta, hijo. Ticho, detsko. Hijo heta na koničku už spí. Ticho. Hijo heta, hijo heta. Hojda, neprestávaj. Spinka už. Na koničku do Prešova po Ty, pšeničku. mamička, ale Hijo heta. všimla si, že všetky deti musia chodiť do školy? Učia sa tam a cvičia? Čo? No, Aj náš Tonko bude musieť chodiť do no školy? jasné. Vážne? No. Ale ako to len zvládne? Zase začne húčať a budeme ho musieť nosiť na koníku. Čo s tým urobíme, otecko? Musíme ho na to nejako pripraviť. No dobre, ale ako? Ale vieš čo? Zavoláme odborníkov. Skvelý nápad. Ale ako? Pošleme telegram. Jasné! Pošleme telegram. Neviem, či viete, čo to je telegram. SOS. Stop. Áno, hej, dobre.
Bo to bolo dávno. Prídete i hned. Stop. Telegram. Milí odborníci, stop. Potrebujeme vašu pomoc. Stop. Áno. Vasi starostliví rodičia. Výborne. Stop. Mám. Ti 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 ta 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 ti ti ti. Ti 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 ta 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 ti ti ti. Ti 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 ta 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 ti ti ti. Ti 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 ta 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 ti ti ti. Ti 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 ta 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 ti ti ti. Z telegrafu správa vyletí. Ti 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 ta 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 ti ti ti. Z Bratislavy Až na Tahiti. posielajte telegram na Tahiti. Vpravo zatočiť. Pochodom. Vchod. Ľava. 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 Zastaviť stáť. Raz, dva. Som plukovník Štajnšnicel, odborník na detskú neposlušnosť. Kde je? Budíček, chlape. Styk, pravobok, za mnou, pochodom, vchod. Ľava, ľava, čelom, zad. Rýchlejšie, chlape, rýchlejšie. Ticho. Vyzlies pyžamo, oblies nohavice. Čo? Ty nevieš, kde máš nohavičky? A košielku? A topánočky? Tak nepozerám, nestojím a hľadám. Prosím, máš štátice, citome, ten maličký chlapček, dieťatko malé zlaté. Liečba vášho syna bude náročná. Píšte si. 2-krát denne vynie smeti. 2-krát denne vynie smeti? 3-krát denne umyť lášku. 4-krát denne oprať trenírky. Ráno a večer studená sprcha a kontrola čistoty uší, jasné? Čelom zad. Disciplína a poriadok. To je základ boja proti detskej lenivosti. Čelom zad. Nazdar. Ľava, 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 pravá, gate, hlava. Zatvorím dvere. Raz, dva. Kde je? Tonko, počul si to, Šašo, odborník príde. Tonko, pozeraj. August meno je kúzelník a akrobat. Urobím niekoľko smiešných kúskov. Pozor, dávaj. Tonkovi sa zapáčia a bude tancovať so mnou. Aha, smiešne. Jasné, že bude. Áno, bude tancovať však, Tonko. Áno. Joj. Ten je ale veselý však, Tonko. Šikovný ten August, no. Hop, pozeraj. Jede lepsa! Tonko, potancovať so mnou! Áno, Tonko ide, Tonko tancuje! Výborný Tonko! Dále! Tono si skôr, Tono! Tono, prosím ťa, čo tu vyskakuješ, Tono? Jedna noha! Musíš vydržať! Druhá noha! Pozri sa na ňu! A salto, hopla! Pozri sa na ňu! A naspäť, hopla! Tono, dívaj sa, čo dokáže! Fantastické! Výborné August! Hopla! Super August, super! Tono, dívaj sa! Teraz špeciálny kúsok pre Tona! Bez rúk! Raz! Tono, dívaj, bez rúk! A preto náš drahý Tonko nebude ani skákať, ani tancovať, pretože náš drahý, milovaný Tonko pôjde na koníka. No dobre, synáčik zlatý, tak poď na koníka, no tak počkaj. Ďalej. Dobrý deň! Dobrý deň, deduško. Ja nie som hociaký deduško. Ja som odborník. Odborník. A zahrám sa s Tonkom na koníka. Na koníka? No tak choď, chlapček, choď, zlatý. Asi mamička si oddychne trošku. Tak. Môj krmát, môj Tu krmát. sa pekne postav. Ja sa na teba posadím. Jedna noha. Druhá noha. Hej, dedo, zlezte z toho dieťaťa. On je maličký, slabý, neunesie vás. Čo by nie? Aha. Hijo, Tonko. Tonko, Hijo. chlapče, drahý brat. Hijo. Alebo vlastne, jasná vec. Len choď, synak. Prebehni sa a skoro príď domov. Lenže, počujte, Tonko sa domov nikdy nevrátil. No, dodnes cvala po svete aj s detkom na chrbte. A preto pozor, aby sa aj z vás nestali takíto lenivci, milé deti. Hijo heta, hijo het, hijo heta, hijo het.
Vierka, tá sa začala špárať ešte skôr, ako sa narodila. Zatiaľ, čo ostatné bábätká v brúšku si väčšinou pchajú palec do úst, Vierka ho mala neustále... Kde? Presne tak. Keď sa Vierka narodila, všetci sa náramne tešili. Jej, pozrite sa na to, aké krásne dievčatko, však. Aké má krásne zelené očka, však. No. A tie ústočka, sladké ako med. Len ten nožtek je trošku väčší, no. No to nevadí. Čo? Všetci slávni ľudia skoro majú také veľké nosy, si To je všimnite. pravda. A tie šikovné prstíky, pozrite, stále by ich niekam strkala. Vierka. Čvírik, aká krásna Vierka. To je naša. A ako sa krásne špára v tom strašnom raťafáku. Ty papagaj jeden. Vidíš, čo robí? No poď, Vieročka, poď. Budeme papať. Vierka, už si umýla prstík? Aha. Máme pre teba dobrodku. Tak. Tak, dobrú Dobrú chuť. chuť. Ňam. Hej, ty, to nie je pre teba, papagaj. To je pre Vieročku. No. No. Vieročka, ham. Ňam. A vrt. To je zlatá. Aha. A vrt. Krásne sa vrtaš. Vierka, nešpáraj sa v nose. Hej, ty sa staraj o seba, papagaj, áno? No, to je pre Vieročku. Áno. Vierka, pokračuj. Ham. Ňam. A vrt. Keď sa budeš špárať v nose, budeš ho mať ako uhorku. Papagaj jeden škaredý. Vierka, nešpáraj sa v nose. Rozumieš? Prosím, rozumiem. Vierka, takýto zlozvyk v škole nestrpím. Rozumieš? Zlozvyk, prosím, nerozumiem. Vierka, zlozvyk to je niečo, čo robíme a pritom by sme to robiť nemali. Aha, môj detko má taký zlozvyk, že sa toľko vykláňa z okna, až kým z neho nevypadne. A moja mamička má taký zlozvyk, že si tiež obhríza nechty, ako vy. No tak čo, Vierka, rozumieš? Nie celkom. Vierka, špáranie v nose je zlozvyk. A to veľmi škaredý zlozvyk. Aha. Aha. A ja ťa, milá Vierka, od tohto zlozvyku odučím. Rozumieš? Nerozumiem. Vierka! Poďme Ak si ho. sa okamžite neprestaneš špárať v tom strašnom raťafáku, tak ja odpadnem. To je, hádam, Hypernosoratiaphacus hapsimus. Hapsi! Čo s tým urobíme? Musím premýšľať. Už to mám. Urobíme nososkopiu. Klik, tak. No. Vierka, no tak, dávaj pozor, ja viem, že to štekli, ale musíš to vydržať. Tak znovu, hej? Tak. Vierka, pozor, celého si ma ofrkala, tak znova. No, sústreď sa. Vierka, čo robíš? No tak. To stále rastie. To je nevylečiteľný prípad. Čo to? Pomoc, zemetrasenie! Zemetrasenie! Zachráň sa, kto môžeš! Drahé slečny, milí páni, dobre nám tu bolo s vami. Lebo nie ste nespratníci, iba malí paskudníci. Tam Jožko, ktorý hračky stráca, Jankovi nevonia práca, a Filip ten zas všetko rúca. rozmaznaná malá Luca, A tiež zábudlivá Katka, pyšná Ida, teda skrátka, deti veľké, malé, krivé, poslušné aj vrtošivé. ktoré stihnú poznaj všetko, zjesť zmrzlinu, hrať sa s deťkom. Rozbiť rekvár, vylieť na strop a tak
ale krivé, poslušné. aj vrtošivé, ktoré stihli rozbiť všetko. Ako nám prezradil detko.